Na divadelnej prehliadke detských divadelných súborov s názvom Detská divadelná revúca sa 25. marca 2013 predstavilo 5 súborov z Revúcej a Rimavskej Soboty. Podujatie slávnostne otvorila primátorka Revúce Eva Cireňová a organizovalo ho Gemersko-Malohonské osvetové stredisko v Rimavskej Sobote spolu s Mestským kultúrnym strediskom v Revúcej. Na prehliadke sa predstavili tieto detské divadelné súbory. Detský divadelný súbor Zaúško pri základnej umeleckej škole v Rimavskej Sobote, detský divadelný súbor Korúnka pri základnej škole na ulici Hviezdoslavová v Revúcej, detský divadelný súbor Facka pri základnej umeleckej škole v Rimavskej Sobote, detský divadelný súbor Portál pri základnej škole na ulici Komenského v Revúcej a detský divadelný súbor Ufoni pri základnej škole Ivana Branislava Zocha v Revúcej. Dobrý deň, čo si želáte? Pre niekoho dobrý, pre iného nie. Sme zablúdili a sme si vysmedli. Našiel by sa pohár vody. Ale vlastne počkajte! Stále sme slúbili, že budeme stále spolu! Hrozí nám nebezpečenstvo! Podľa mojich zistení, tam niekto prelieva slzy. Kto to len môže byť? Čo aj nevidíš? Ty stráchoš, či nevidíš, že ja som tu? No tak, madam, prestaňte plakať. Utopíte ma. To mi sa váš jediný syn? Celáka. Hraško, syn, teší ma. Hrašková mama, nesadneme si? Ty si moje dieťa? Len žiadne reklamácie, prosím. Čo ma nepoznávate? Polievka, to je si skoro umrú. Neviac ako presne, hovedzina. Hovedzina? Ups, nechaj si, trošku som sa pozabudol. Čo je? Tu nie je nosič? Nosič, to vidíš, nie si hoteli plaza. Zober si vecičky a... No to snáď nie. Janka, prosím ťa. Dobre, toto. Ďakujeme. Českáka, a toto je gól. No oni tu normálne robia kotrmelce vo vzduchu. No čo si? Jasné, že to nerobíš. Telefonujem, nie? OK, máme zapísané. Takže, moji milí, ideme si vyskúšať. Nové plomky! Čo je to dnes, mami? Nič, aby bolo pohoda. Pohoda? Tak poď kabuli. Ja som sa včera nechcela naučiť, mal som rande. Prosím. Čau, Belicov. Dobre známe tie, že po takomto prehrešku len trest môže prísť. Dôstojný pane, veď Anička, pochváliť sa chcela, že doma usilovná bola. Aj sama som videla, ako si koliečkami malými pomáhala, keď jej už prstov bolo málo. Kde toto svet videl? Že deti takéto v škole boli. A to už aj Juliana tára do vetra. Však počkaj, keď sa Baltazára stretnem. Nech už šéfkovi poviem. Nech si s ním doma poriadky robia.
krátkych úsekoch sme vám predstavili všetky prihlásené súbory 16. ročníka Detskej divadelnej revúcej. Mladých divadelníkov hodnotila dospelácka aj študentská porota, ktoré mali veru ťažké rozhodovanie. A ako to nakoniec dopadlo? Prvé miesto prisúdili Detskému divadelnému súboru Facka pri základnej umeleckej škole Rimavská Sobota, druhé miesto obsadil Detský divadelný súbor Portál pri základnej škole na ulici Komenského v Revúcej a tretie miesto pripadlo Detskému divadelnému súboru Zauško pri základnej umeleckej škole Rimavská Sobota a Detskému divadelnému súboru Korúnka pri základnej škole na ulici Hviezdoslavovej v Revúcej. Súčasťou podujatia bolo aj vyhodnotenie výtvarnej súťaže Divadlo očami detí, ktorá bola zverejnená vo vstupnej hale Mestského kultúrneho strediska v Revúcej.